Prvú jazdu s novou Škodou Karoq nezačnem jazdou, ale symbolicky kufrom. Inšpiroval som sa nitrianskym autosalónom, kde Karoq oslavil slovenskú výstavnú premiéru a takmer každý návštevník začal obhliadku českej novinky kufrom. Čo tam asi tak hľadal? No predsa jeho úžasný objem 521 litrov, čo je 11 papierových litrov viac v porovnaní so súrodencom Seatom Ateca. Takou špecialitkou, novinkou v prípade zadných sedačiek Varioflex je táto záclonka, ktorá na jednej strane plní úlohu plata a zároveň má takú praktickú milú úlohu, že pri otvorenom kufri v zime neofúkne krk vašej babičky alebo malých detí. S podobným systémom ste sa už určite stretli u Mazdy 6 Kombi alebo u iných modelov Mazdy, s jedným rozdielom, že tam sa odfixovala tá zástierka v podstate komplikovanejšie. Tu ju stačí len vyhačknúť a ide dolu. Z praktického hľadiska je fajn nízka nakladacia hrana, kompletne oplastovaná, čiže môžete tu ťahať, škrtať, čo len chcete. Deti sa nemusia sústrediť na to, aby nepoškrabali nárazník, pretože ho nemajú poškrabať, ako táto plocha znesie, čo je super. No a za príplatok môžete mať aj ťažné zariadenie v závislosti od motorizácie. Jedna peťka napríklad utiahne 1700 kg brzdený príves, naftový 2 liter až dvojtonový. Ďalšie zo Simply Clever riešení, ostrekovač parkovacej kamery, aby ste aj v zlom počasí alebo na šotolinovej ceste mali čistý pohľad dozadu. Zásadný rozdiel medzi Atecom a Karoqom sa týka zadných sedadiel. Zatiaľ čo Ateca má len jeden druh zadných sedadiel, Karoq ponúka na výber dve alternatívy. Základnú lavicu so sklapateľným a deleným operadlom a potom tri samostatné sedačky, ktorým hovorí Varioflex. Je to systém inšpirovaný predchodcom, modelom Yeti. Len ako sa tu s tými sedačkami hráme? Chlapci z Mladej Boleslavy nedomysleli jeden detail, pretože áno, krajné sedačky sú iba posúvateľné, zatiaľ čo stredná sedačka je sklapateľná a keď ju odklopíte, tak ako si tu zavádza stredový tunel a aj keby som chcel strednú sedačku ukotviť gumičkou, ktorá tu zrejme na to je, tak nedočiahnem. Takže som zvedavý, čo mi chlapci odpovedia, keď sa na tento detail opýtam. Tak, když chceme odklopiť túhle prostřední sedačku, vyndáme hlavovú opierku si z auta, odklopíme si tento opierák, ešte jednou odjistíme, domáčkneme do druhé zaradovací polohy, pak dole odklopíme, odjistíme, zatáhneme tento gumicuk, zahákneme a máme zajištěnou. Moji rádcové na to přišli, ale priznám sa, že bolo tu chvíľu horúco, museli volať kamaráta na telefón priamo z vývoja. Za ďalšie, nerozumiem, prečo vyťahovacia záclonka je kombinovateľná iba so sedadlami Varioflex, keďže je pevne ukotvená o boky a nie na sedadlá, čiže nechodí so sedadlami. Zároveň, keď sedadla posuniem do úplne prednej polohy, tak aj tak nezakrýva batožinový priestor. Čiže nerozumiem tejto kombinácie úplne. Máme odpovede už aj na druhú otázku. Štandardné operadlá sú vyššie a tým pádom aj plato je ukotvené vyššie a tu sa skrýva odpoveď aj na väčší objem kufra. 521 litrov voči 479, či keďže za objem kufra sa ráta priestor po plato. Ale aby som len nekritizoval, musím pochváliť, že všetky tri sedadlá sú pekne a ľahko manipulovateľné a zároveň všetky tri sú vyhrievané, čiže nielen krajné, ale aj stredné sedadlo.
Na to tu slúžia tieto konektory, čiže nemusíte to nejako pracne odpájať. Konektor je pripevený na sedadlo. Sedadlo odistím, vyberiem a v pohode odchádzam. Krajné sedačky vážia 15 kg, čiže zvládne to aj žena. Stredné 10. Zároveň si môžete stredné sedadlo vybrať, krajné posunúť viac do stredu a vytvoriť tak komfortnejšie sedenie dvom pasažierom. Priestorové podmienky sú podľa mňa porovnateľné s Atecou, podobne ako v Seate sedí sa vyššie s nohami spustenými dolu, čiže veľmi pohodlne, veľa priestoru pre chodidla aj pre kolena. Za sedačky Varioflexy Škoda pýta príplatok 400 až 419 eur v závislosti od výbavy, čo je podľa mňa akceptovateľná suma vzhľadom na pridanú hodnotu v oveľa väčšej variabilite. V kokpite sa nachádzajú ďalšie dve významné novinky. Prvou je digitálny prístrojový panel, ktorým ale moje auto vybavené nie je. Z tej testovacej flotily, ktorá sa tu nachádza, ho majú len 4 auta. Požiadal som preto technika, nech vám ho predvedie a ukáže, čo tento panel vie. Tak v tuto chvíli vám můžeme nabídnout 4 layouty. Je tady takzvaný klasický layout, poté, kde je roztáhlá mapa, je rozšíření layout, následně infoprofily jsou vidět a co je velmi zajímavé, tak je redukovaný layout, což je hlavně pro jízdu v noci. Je možné mať súčasne pustenú navigáciu na stredovom veľkom displeji a na prístrojovom paneli? Áno, i toto je možné a dokonce môžete zoomovať nezávisle na digitálnym prístrojovom panelu a i v navigaci. Dobre, ale v prípade asi iba tej najdrahšej verzie. Áno, presne tak. Je možné kombinovať digitálny prístrojový panel aj so slabšou, teda lacnejšou verziou multimediálneho systému? Áno, lze. S Amundsenem například a také bude nabídka rozšířená o nabídku s rádiem. Mnohí ľudia prirovnávajú dotykové displeje v autách k dotykovým displejom na telefónoch alebo tabletoch. K ich vývoju ale musím povedať, že podliehajú oveľa ťažším podmienkam, keďže tieto displeje sú vystavené jednak extrémnym teplotám, či už horúčavam alebo mrazom. Na tieto displeje vplývajú aj vibrácie, teda prenos rôznych otrasov od cesty, od podvozka a tak ďalej. Čiže technici to s ich vývojom majú podstatne ťažšie a je oveľa náročnejšie docieliť reakcie na dotyk ako na telefónoch alebo tabletoch. Navyše, pokiaľ vám zamrzne telefón alebo tablet, tam sa s tým ako si automaticky počíta, resetnete a máte, ale pri autách by vás to ale asi nebavilo a bol by to dosť veľký problém, keby vám displej pravidelne mrzol. Čiže toľko aspoň pár vied na tému vývoja displejov v autách. Ešte na jednu novinku v interiéri chcem upozorniť, teda v kokpite, a to sú predné sedadlá. Úplne nové predné sedadlá, ktoré sa neobjavili zatiaľ ani v Superbe, ani v Kodiaku. Sú to sedačky vyvíjane špeciálne pre Karoq a sú to štandardné sedačky v druhej a tretej výbave s výborným bočným vedením a veľmi príjemnými hlavovými opierkami, ktoré síce vyzerajú, ako by boli vstavané do operadla, ale sú samozrejme nastavovateľné. Rozdiel medzi Atecou a Karoqom je aj v ponuke motorov, zatiaľ čo Karoq má širšiu ponuku zadných sedadiel, obmedzenejšia je ponuka motorov. Benzíny sú na výber len dva, základný litrový trojvalček TSI s výkonom 85 kW 115 konských síl a potom je tu úplná koncernová novinka 1.5 TSI s výkonom 110 kW 150 konských síl. Pokiaľ by ste chceli ale Karoq s benzínovým motorom a štvorkolkou, zatiaľ máte smolu, pretože verzia 1.5 TSI s pohonom 4x4 pribudne až v roku 2018. V súčasnosti sa pohon všetkých štyroch kolies ponúka len v kombinácii s naftovým dvojlitrom, ktorý sa vyrába v dvoch výkonových verziách 110 a 140 kW. Pod ním je ešte naftová 1.6, ale iba ako predokolka. Všetky motorické verzie v prípade Karoqu sa alternatívne dajú kombinovať so 7-stupňovými DSG-čkami.
Ešte mi ostáva odpovedať na otázku, ako nový Karoq jazdí. Asi nikoho neprekvapím tvrdením, že rovnako výborne ako ATK. Na oboch autách mám rád, že na to, aké sú relatívne krátke a vysoké, majú výbornú stabilitu, hlavne v rýchlych, ťahlých zakrutách. Na Karoqu si tiež užívam skvelú manevrovateľnosť. Je úžasne obratný, hlavne v kombinácii s pohonom iba predných kolies, čiže do mesta veľmi fajn auto. Jeden zásadný rozdiel medzi týmito dvomi autami ale vidím alebo cítim, a to je naladenie pruženia, že Karoq sa mi v oboch motorických verziách, ktoré som skúšal, či už benzínovú 1.5 alebo naftový 2 liter so štvorkolkou, zdá o niečo poddajnejší, mekší, o niečo komfortnejší. Samozrejme, od zástupcov výrobcu sa nedočkáte odpovede, že či auto ladili inak v porovnaní s ATK-ou. Na Seat ATK je embargo, o ATK-e sa nerozpráva, tá v podstate neexistuje. Oficiálne sa iba dozviete, že Karoq je ladený komfortnejšie v porovnaní s predchodcom Yetim, čo je pravda. Ako prvú som skúšal benzínovú 1.5, úžasne ľahučké auto na predok, krajšie reaguje na riadenie tým, že ten predok je menej zaťažený v porovnaní s naftovým motorom, no a samotná 1.5 je úplne famózny motor. Podobne ako som hovoril už pri Golfe, a musím potvrdiť aj slova technika, jeho výhody sú hlavne rýchle reakcie na plyn, krásne stúpa do otáčok, už zo spodu, ľahúčko, prirodzene, aj v porovnaní s 1.4 podľa mňa budete cítiť rozdiel, alebo teda ľudia, ktorí sú zvyknutí na 1.4 TSI, určite podľa mňa budú cítiť rozdiel. Čo sa týka spotreby, to overíme až v domácom teste, ale pri nakrúcaní, tu na počas prvej jazdy, nedostal som sa cez 9 litrov, čo pri mojom štýle jazdy je čo povedať. Naftový 2 liter, rovnaký výkon, 110 kW, 150 konských síl. Priznám sa, že z tej 1.5 som mal dynamickejší, športovejší zážitok, rozhodne. Krajší priebeh výkonu, benzín jednoducho má niečo do seba. Tu cítiť, že motor je ťažší, viac zaťažený predok a tak ďalej. A že prúženie je o niečo tuhšie, tvrdšie s ohľadom na ťažší motor vpredu, ale stále komfortnejší podvozok v porovnaní s ATK-ou. Aj keď naftovú ATK-u som testoval na 19-palcových kolesách, tu mám obuté 18-ky. Myslím si, že toto prúženie by zvládlo aj 19-palcové kolesa na našich cestách. S 18-kami môžem s kľudným svedomím absolútne odporúčať. Nemal som najmenší problém na týchto rozbitých cestách, najmenšie výhrady voči komfortu jazdy a filtrovaniu hrubých priečných nerovností. V rámci vyventilovania bol som sa trochu previesť aj po šotolinovej ceste, trochu som vyskúšal aj prekríženie. V offroadovom režime štvorkolka nemá absolútne žiaden problém, ani keď auto postavíte na dve kolesa. Prenos výkonu funguje bezchybne ako vo všetkých autách, ktoré sme doposiaľ skúšali. Rovnako podvozok na tej rozbitej šotolinovej ceste fungoval pekne ticho, čiže z môjho pohľadu veľmi fajn. A podobne ako ATK, aj Karoq dostane v budúcnosti adaptívne tlmiče. O niečo neskôr, bude to až budúci rok. A aj tie budú naladené štýlom ako v Superbe alebo v Kodiaku, čiže bude tam citeľný rozdiel, citeľnejší rozdiel medzi jednotlivými režimami. Čiže zásadné rozdiely medzi Karoqom a ATK-ou. Karoq komfortnejšie ladený, k dispozícii je okamžite benzínová 1.5, dodacie lehoty 3 až 4 mesiace. U ATK-y 1.5 nabehne neskôr, dovtedy 1.4 vypadla. Čo sa týka ATK-y, tá má výhodu, že k dispozícii je aj športová verzia FR a benzínový 2 liter TSI, čiže ATK dnes reálne ponúka benzínovú štvorkolku.